vás v dnešnom tutoriáli, kde si povieme, ako jednoducho robíme pekný efekt vyselektovania farieb. Na ukážku tu máme túto modelku a takýto efekt bude výsledný. Tento efekt je veľmi jednoduchý, čiže otvoríme si našu fotografiu, skopírujeme si ju do novej vrstvy Ctrl+J a dáme Ctrl+G, aby išla do novej skupiny. Teraz ideme na toto tlačítko a dáme Channel Mixer. Teraz si vlastne odselektujeme farby. Najlepšie sa väčšinou pracuje v tomto blue režime, filtre, čiže ešte si dostavíme farby tak, že bude nám vidno viac menej iba tieto plavky. Keďže je to blue, tak môžeme dať modrú farbu čo najsilnejšiu. No, nemusí to byť úplne presne, toto by aj stačilo. Čiže teraz tu máme drevo a plavky. Teraz ideme do Channels. Toto je moja vrstva s predtým. My si teraz preťahneme blue na toto tlačítko a vytvorí sa nám nová. Postupne budeme čiernou zakrývať miesta, ktoré nepatria na plavky. A máme to presnejšie. Postupne proste odstraníme všetko, čo tu nemá byť, až nám vznikne toto, čo som urobila predtým. To je takáto vrstva. Pokiaľ už máme takúto vrstvu, teda odstranené všetky čierne a biele, podržíme Ctrl a klikneme na tú vrstvu. Klikneme na RGB a odstraníme toto. Teraz vypneme našu vrstvu, kde sme vlastne miešali kanále a dáme túto ikonku a Black and White. Teraz klikneme tu a Ctrl+Shift+I. Alebo Ctrl+I. Vidíme, že sa nám to vyznačilo, ale máme tu ešte nejaké chyby. Čiže jednoducho toto môžeme spraviť pomocou rozmazávacieho šteca Smooth Get Tools. Zobereme a jemne ťaháme na miesta, kde by podľa nás ešte sa mala nachádzať táto farba s plavkami. Tou vrstvou, kde som si vyznačovala vlastne plavky, tam sa možno zdržíte trošku dlhšie. Mne to tiež netrvalo tak krátko ako teraz, pretože som už tú vrstvu mala pripravenú. Čiže teraz, keď to zmenšíme, tak máme vyselektované plavky alebo konkrétnu farbu, ktorú sme si vybrali. Ale keď si pozrieme moju úpravu túto, čo som robila predtým, si môžeme všimnúť, že je tu vlastne modelka aj trošku vymodelovaná, čiže postavu má trošku vytieňovanú, čo je oproti tomuto iné. Určite vidíme teda tú plastickosť toho, čiže je to úplne jednoduché. Už pri retuši, kto pozeral moje video, tak určite vie, ako budeme postupovať. Ctrl+Shift+Alt+N. Klikneme sem, Shift F5, vyťahneme si túto vrstvu do šeda a dáme Overlay. Teraz sa nám prekryla a nevidíme nič. Budeme používať tieto dva nástroje, Dot Get Tool a Burn Tool. Je to nástroj zosvetlenia a stmavnení.
nastavujeme si to na 9 až 15% a robíme to pomerne veľkými štecami. Začíname tmavými, čiže touto rukou. Zväčšíme si to asi takto a začíname tieňovať. Tak najskôr to začneme robiť na miestach, ktoré sú viditeľné, že tam určite tiene boli alebo sú. Čiže to sú tieto partie. Potom pokiaľ chceme už domodelovať nejaký tvar, tak to už je potom na našej predstavivosti, ale hlavne ide o to, aby to bolo reálne. Čiže takto. No. Ideme teraz na tvar. Zmenšíme si to, ako sme si povedali pri retušovaní. Vždy stmavujeme miesta lícne, kosti, okolie nosa až oči, čelo a pod bradou. Čiže si to ešte zmenšíme a jemne to stmavíme. Teraz lícne kosti, trošku čelo a pod bradou. Teraz si zoberieme nástroj zosvetlenie. Zmenšíme, keď sme už tu, tak začneme tu. Vysvetlíme okolie pod očami, bradu, nos a čelo. Po prípade si to môžeme ešte trošku zmenšiť a tieto miesta tesne pod obočím. Po prípade pery, zuby, keď chceme zvýrazniť. Dobre, teraz ideme na ďalšie miesta na tele. Čiže to sú tie, na ktoré nám svieti slnko, ktoré sú vysvietené. Čiže začneme napríklad tu. Ruka tiež je osvietená. Stehna. Dáva to taký pekný dojem a takisto sú trošku tie fotky také 3D. Chceme tvarovať brúško, tak urobíme virtuálny sval. No, toto sa mi zrovna nepodarilo. No. Tak. Čiže okolie pupku sme mierne zosvetlili. Ešte toto. Teraz ešte môžeme stmaviť trochu vlasy v tomto okolí. Dá to pocit, že tie vlasy naozaj lietajú a sústredíme sa viac menej na tvár. Čiže keď si pozrieme rozdiel teraz bez toho nášho tieňovania a stieňovaním, vidíme, že naozaj v fotkách má taký krajší vzhľad. No a tu vlastne tento tutoriál končí, pretože sme sa naučili presne to, čo sme chceli. Dosiahli sme z takejto fotky vyselektovanie rúžových farieb a to je jednoducho cez Channel Mixer. Potom sme to upravili cez tento Smudge Tool a nakoniec sme to vytieňovali cez krytie masky. Čiže potom už záleží na nás, jak to vytieňujeme. Toto je jedna verzia, druhá verzia, je to čisto na nás. Ďakujem za pozornosť a teším sa pri ďalšom. Teším sa na vás pri ďalšom tutoriáli.